Tu som ja v Minecrafte a ideme na môj prvý svet v Minecrafte. Ak chcete, tak toto viete, tak ale môžete si uveriť, že som to reálne ja. Dobre, videli ste, takže ideme na to. Tak, pripraviť sa po štart. Teraz je môj prvý svet. Ja si to ešte pamätám. Ale zombie, aha. Ja mám kreatív, mám také šťastie. Toto bolo moje inventárium. Kde zombie sa zabíja. Tam. Je to si už pamätám. To je taká spomienka. My ideme, nech sa zabíjajú a ideme pozrieť do môjho zásobníka. Tež také. Nič tu nemám. Dobre. Jasne, keď nemám inventári, tak ja neviem čo. No. Skoro ani tie skrinky nemá nič. A tu musím stále prestakákovať. To je šipky? Žádne dobre. Zabíjal som ich. Takže si pojeme dobre šipky. Ježišku. Čo tam robíš? Idem ťa zabiť. Nejdem. Ježišku. Aj to je katastrofa. Jak on to postavil. Toto sa tam bateria. No, toto je čo? A toto je tie šípky. Streluje. To je takéto v tej dobe. A toto už je také troška pokročilejšie. To schody. Som už to trocha také pokročilé. Zase mi minuli šípky, tak som toto musel. Dobre, to je všetko. Plus a boss. No ja neviem čo, čau.